Používajte výrazy ako očistím lištu. To, že sa to všade premieta, či to nebudú aj ženy sledovať. To sa to muselo znovu prehovoriť. Ja som si myslel, že sa to už rozpráva do toho. Áno. To je kopu hulku. A ešte až tej, tam je, že je to zom mikrofón. Ešte aj ventilátor slabo hučí, to je nič o tom. Ja keď som bol zmažil to na boci. Keď sa milá, tak... Bola tak ďalej, veľa toho potoka to tak šušťalo, že... Keď som si ju ďakol, že priblížil. No, chytaj sa. Júco, chytaj sa. A ešte. Moment. Ako ho zlomí. Sa bojíš, že by som dostal k náhrade, keď to bude priamo pred nosem. A tu ešte, že tu nie je kochan. To by bolo záhľadou. No taký. No a to je duba neomáchaná. Ešte by bol jeden, aj tvoj na J2 by vyšiel predlžovať. Pomaly. A on by bola obratná veľmi blízko. Vyzvihnutie aj tvoj všetky celý záber. Dobre. Lebo toto bolo strope.